Dobrý deň, vitajte pri dnešnej súťaži Variaci maniaci. Dnešná téma tejto súťaže, tejto show sa bude niesť v téme generačné rozdiely v jedle. Dúfame, že vás bude táto show baviť. Tešíme sa na to, čo prinesie práve dnešná epizóda. Dnes sa nám predstavia súťažiaci Patrik, veľmi známy kuchár, amatérsky, a na druhej strane jeho super Ivan, ktorý nás sám môže ešte veľmi prekvapiť. Tak sa poďme na to pozrieť. Ahojte, moje meno je Paťo, mám 18 rokov a som profesionálny amatérsky kuchár. Do tejto súťaže som prišiel vyhrať 30 eur. Vy chcete, aby som za 30 eur navaril? To vám tak pod kanál varím. Vo Viedni, v Curychu, všade, kde kupujem maso, stojí tak 300 eur, a vy chcete za 30 eur, aby som navaril. Môžem, pán producent? Dobrý deň, moje meno je Ivan. Do tejto súťaže som sa vôbec neprihlásil na to, aby som vyhral. Predovšetkým ide o to, aby som novú generáciu naučil variť. Joj, 30 eur máme rozpočet. Joj, za toľko som ešte asi nevaril. Neväčšinu tak za 10 eur vyndú surovinky a ešte ostane aj mačičke, aj psíkovi a aj na druhý deň ostane. Však prečo nie? Dovidenia, pekný deň. Tak ako vidím, aj v tomto diele sa taktizuje a môj super Ivan išiel natrhať bylinky do záhradky. A dokonca to nebola ani jeho záhradka. To Ivanové jedlo bolo síce dobré aj zdravé, ale nakoľko taktizujem, lebo chcem vyhrať, tak mu dávam 2 body. Presvedčil som sa o tom, že nová generácia nevie absolútne variť. Patrikovi dávam 1 bod, lebo jedine ja viem, čo urobiť s výhrou.
Takže táto epizóda bola naozaj veľmi úspešná. Tieto jedlá sú brilantné, keby ste cítili tú vôňu. Naozaj skvelé. Ak si myslíš, že však dokážeš navariť lepšie než oni, tak prídi 26.8. o 15. hodine na miesto, ktoré sa dozvieš neskôr. Ďakujem.